priatelia, dnes sa v takomto skrátenom, rýchlejšom formáte pozrieme spolu na aktuálnu novinku firmy Seat, automobilky Seat, a tou je nový Seat Leon. Keďže sa teraz nepozeráte na klasický test v podaní našej redakcie, ale len takýto rýchly preview, toto auto sme dostali k dispozícii iba na pár dní, aby som bol konkrétny teda na 2 dní, preto má aj španielské ešpezetky. A ja sa vám v tomto krátkom videu pokúsim nejakým spôsobom podať základné informácie, ktoré by ste asi mali o novom Leone vedieť. Takže, nový Seat Leon s 5-dverovou karosériou má dĺžku 4368 mm, čo je asi údaj, ktorý má sám o sebe výpovednú hodnotu takú ako to, čo som mal ja dneska na raňajky. Ak poznáte veľkosť 3. generácie Leonu, tak tento nový je o 86 mm dlhší a s výškou 1456 mm je o 3 mm nižší ako jeho predchodca. Čiže prakticky povedané, tento nový Leon je rovnako vysoký ako ten starý, len so zošľahanými pneumatikami. Rázvor nového Leonu je identický s aktuálnou generáciou Škody Octavia. Otázka je, či to znamená nejakú zmenu. Áno, znamená, to nový Leon má od seba nápravy o 5 cm dlhšie ako jeho predchodca. No a teraz rozmýšľajme spolu, kam by bolo ideálne, aby pribudlo tých získaných 5 cm priestoru. Presne tak, sem do motorového priestoru, kam by sme vedeli potom napchať 6-valcové, 3-litrové TDI. Čo vy na to? Bohužiaľ, ale musím byť realista, lebo takí sú aj konštruktéri v Seate. A teda tých 5 cm pribudlo v priestore na zadných sedadlách. Poďme si to ukázať. No a vám teraz neostáva iné, priatelia, ako mi dôverovať. Toto je sedačka nastavená na 184 cm mojej výšky a 95 kg hmotnosti, bohužiaľ. Takto tu sedím, všetko je OK. No a vlastne priestor, ktorý za vaše peniaze získavajú vzadu sediaci pasažieri, takto si ja krásne sadnem za seba, hej. Čiže tu na pribudlo 5 cm, čo vo finále vidíte sami 1,5 metra pred kolenami bez problémov. Keďže mi tu začalo celkom solidne pršať na ksicht, tak kufor a vnútorný priestor si ukážeme z iného miesta. Zmenené vonkajšie rozmery prispeli aj k zväčšeniu batožinového priestoru. Aha, tak ešte raz. No, čiže zväčšené vonkajšie priestory prispeli aj k nárastu v oblasti batožinového priestoru, ale nie tak celkom, ako by sme si mysleli. Tento priestor ostal 380 litrový, tak ako je tomu v predošlom Leone. Celé kúzlo však nastáva po sklopení zadných sedadiel, kedy získavame v 5-dverovom Leone o 31 litrov viac ako predtým, a to vďaka práve nárastu o 5 cm, ktoré som ukazoval predtým v oblasti zadných pasažierov. Seat uvádza vo svojich materiáloch, že sa mu podarilo znížiť v tejto novej generácii vnútorný hluk počas jazdy o 2 decibely a taktiež vibrácie vnímané posádkou klesli o 15%. Toto teraz vážne nemám ako overiť ani nad tým špekulovať. Skôr by som teda povedal, že doterajší Leon mi neprišiel nejako hlučný a teda všetko je v poriadku aj na tomto aute. Pravdou však je, že prišlo k istým zmenám, k istým upgradeom. A tieto stĺpiky sú znútra vytlmené nejakým druhom poste. Takisto aj materiály, ktoré sú tu použité na tej palubovke, sú mekšie ako kedykoľvek predtým. Toto celé je vlastne takáto meká hmota, ako keby gumová. Ja vám to ukážem. Takto. Není to moc vidieť. Takisto nasávanie klimatizácie bolo zmenené tak, aby aj pri vyššej úrovni prúdenia vzduchu to nevytváralo nejaký rušivý zvuk. A výplne piatých dverí v kufri dostali viacvrstvové a tlmiace hmoty do seba. Taktiež sa Seat pochválil tým, že medzi motorovou časťou a kabínou je aplikovaná nová koncepcia tlmenia hluku s viacerými vrstvami materiálu rozličnej hrúbky.
a teda, že aj vnútorné blatníky sú pokryté polyuretanovou penou napríklad, alebo rovnako aj zadné bočné časti karoserie sú takisto vyplnené nejakým tlmiacim materiálom. K tomuto displeju a celému vôbec infotainmentu je to nadlhšie a k tomu sa budem venovať asi až počas klasického redakčného testu. Každopádne vychytávka, ktorú by ste ešte mali spoznať, je toto ambientné osvetlenie, ktoré začína tu, ide cez túto klembu celú, nie je teraz dobre vidieť, a končí až tu. A viete si zvoliť rôzne farby tohto ambientného osvetlenia, vôjdem do menu Wellness, Warm a tak ďalej. Zaujímavé, a teda aj praktické na tejto lište je to, že vám ukazuje mŕtvý uhol, respektíve má v sebe integrované svetlo blikajúce v tejto časti, ktoré upozorňuje na prichádzajúce auto v mŕtvom uhle. Ja som najprv myslel, že to je táto diodka, toto svetielko na späťaku, to však iba indikuje smerovky, čiže bliká spolu so smerovkami. Aby ste vedeli, že ich máte jednoducho aktivovanú smerovku doľava, alebo teda na druhej strane doprava. Ale ako hovorím, tuna v tomto bode svieti, respektive bliká oranžové svetlo, ktoré vás upozorní. Je to perfektne viditeľné aj za dňa a upozorní vás na auto v mŕtvom úhle. Jednu vec som vám chcel ešte ukázať v tomto krátkom videu, a to je digitálny virtuálny kokpit, ktorý samozrejme nie je úplnou novinkou 4. generácie, bol už aj v 3. generácii Leonu, bol aj v iných koncernových autách Volkswagenu, avšak tentokrát už zmizli také stĺpiky s bielými diodkami, ktoré nám ukazovali teplotu chladiacej kvapaliny a palivovú nádrž. Všetko toto je už integrované priamo do tohto displeja. Teplota vonku sa inak medzičasom zmenila z 27 na 16 stupňov, čo je celkom kosa. Každopádne vy nás nezabudnite sledovať na Facebooku, Instagrame, na YouTube a ako náhle budeme mať toto auto na celý týždenný test, určite sa o ňom dozviete viac. Čaute.